Na začiatku školského roka sa naša najmúdrejšia hlava školy rozhodla skoncovať s krutou nadvládou starých triednych kníh. Žiaľ, naši profesori si neuvedomovali vážnosť svojho činu a neuvedomovali si ju ani ostatní profesori. Jedine dvaja mali zdravý úsudok a uvedomovali si, čo sa priamo pred ich očami deje. Boli to Vladimír Klimek a Martin Remenár. A tak naši profesori vytvorili niečo, čo nikdy nemali vytvoriť. Niečo, čo na určitú dobu výrazne ovplyvnilo naše životy. Vytvorili umelú inteligenciu. Ďakujem, sadnite si. No, chce ísť niekto odpovedať? Tomáš. Punské vojny. Nech sa páči. Ideš pomaly ako Hannibal cez Alpy, šikovný. Povedz nám niečo o príčinách, priebehu a výsledkoch týchto vojen. Boli 3? Ideš na to dobre, ďalej. Čiže aké boli príčiny prvej, druhej a tretej vojny? Povedz mi. Medzi kým? Ostatní počúvajte. Medzi púlmi? Toto boli púly. Toto boli púly. Kto vie? Katarína. Pán profesor, preruším vaše skúšanie a chcem vás v mene nás všetkých srdečne pozvať na našu služkovú slávnosť. No to je prekvapenie, som si myslel, že sa toho nedožije. Tak takto oficiálne. Takto oficiálne, v mene všetkých. Tak ďakujem veľmi pekne. Dobre, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Nič to nemení na skutočnosti, že si zopakujeme, dobre, punské vojny, lebo aj keď to nie je moc teda určite dôležité a podstatné pre náš život, ale v rámci nejakého všeobecného prehľadu a rozhľadu by sme mali mať zopár informácií o tom, čo sa vlastne na Apeninskom polostrove a v Stredozemnom mori dialo v tomto období v 3. storočí. No, čiže prvá punská vojna. Bola to vojna medzi Púnmi a Rimanmi. Zapamätáme si to. Púni bol národ, ktorý bol založený starými Feničanmi v roku 814 pred Kristom je tam tak veľmi dôležité. Dobre? V prvej vojne zvíťazili Rimania a získali ktoré provincie, prvé rímske provincie mimo Itálie. Kto vie? Andrej. Na mape by si mi to vedel ukázať? To je, Šimon, ty vieš? Lukáš. Sicília, Sardínia a Korsika. V druhej punskej vojne Púni, čiže Kartáginci, bojovali pod vedením muža, ktorý sa volal Hannibal, ktorý so bojovými slovmi prešiel cez Alpy a ohrozoval Itáliu. V konečnom dôsledku ale prežil dobre iba jeden slov. Dnešným dňom sa začala moja funkcia. Vy prašivé psi, vôbec ste si neuvedomovali, ako slepo ste mi zverili do rúk všetku moc? Teraz tu bude po mojom.
Určitú dobu bolo všetko podľa elektronickej triednej knihy. Študenti postupne prichádzali o svoju slobodu, boli nútení k neustálemu učeniu, museli nosiť to, čo im triedna kniha prikázala a nakoniec im nezostalo nič iné, len tráviť všetok svoj voľný čas v škole. No napokon prišlo obdobie vzdoru. Hrstka študentov sa rozhodla skoncovať s vládou vyššej inteligencie. Bola to trieda Oktáva. Vytvorila 3 tímy, z ktorých každý mal svoju osobitú úlohu pri ničení triednej knihy. Dnes po vyučovaní musí zostať škola otvorená za každých okolností. A to je vaša úloha, dievčatá. Vaše krycie meno bude Sirény. V žiadnom prípade nemôže byť dnes škola zamknutá. Uvedomte si, že ide o životy všetkých nás. Dnes by mal školu zatvárať Gremer. Myslím, že to nebude pre vás ťažká úloha. Opakujem, orol vyletel z hniezda. Tu sirena, rozumiem, líška, koniec. Druhý tím s krycím pomenovaním lotry bude úzko spolupracovať s tretím tímom. Vašou prvoradou úlohou bude získať zdrojové kódy. A nestačilo by obiesť firewall? Zdrojové kódy sú uložené hlboko v jadre. Na to nebude čas. Budeme ich musieť získať manuálne. Je tam však malá trhlina. Zdrojové kódy sa nachádzajú na 3. poschodí, kde je najvyšší stupeň ochrany. Pamätajte, nikto z nás presne nevie, čo sa tam môže nachádzať. Môžu to tam strážiť naše klony, môže to tam byť pretkané lasermi. Neviem, každopádne, kladáme našu nádej do vašich rúk. A napokon tretí tím, tím Nest. Nest? No, znie to lepšie ako hniezdo. Budete v neustálom spojení s druhým tímom. Posnažite sa mu uľahčiť cestu čo najviac, ako to len pôjde. Tým Nest, tu Lotor 2. Žiadam o odomknutie prvých dverí. Rozumiem, Lotor 2. Máš to mať. Poďme, cesta je voľná.
Tu Lotor 7. Skúste zredukovať počet klonov na 3. poschodí. Počuli ste, chalani. Ideme na to. Už sa na tom pracuje. OK, mám to, vzduch čistý. Vy debili, povedal som, aby ste zmenšili ich počet, nie zväčšili. Kľud, hotovo. Ale počkať, ich riadiaca jednotka sa nedá celkom úplne vypnúť. Cez jedného klona sa budete musieť dostať. Motor 5, ideš na vec. Makáme, Lotor, makáme. Tak je to tu, ideme na to. Trezor bol vykradnutý. Opakujem, trezor bol vykradnutý. Rozumiem, Lotor 6. Očakávame vašu zásilu. Tu máte, teraz je to na vás. Dobre chalani, teraz musíme pozmeniť zdrojové kódy a nahrať do nich vírus. Jo, mám. Rýchlo, skončíme s tým, raz a navždy.
Jeden múdry človek raz povedal, bez obetí niet víťazstva. My sme sa neváhali obetovať a tak sme zakúsili víťazstvo. Sme trieda oktáva, nevzdávame sa a nebojíme sa. Tam, kde iní končia, my začíname. Riadi váš život umelá inteligencia? Čakajte nás, budeme tam.